Mlčíš a napriek tomu hovoríš. Vravia tvoje oči. Mám im odpovedať? Nie, namýšľam si. To najkrajšie dve hviezdy sa ich práve pýtajú, či by nesvietili za ne, kým vybavia si čosi naliehavé. A čo ak sa to zrazu ozaj stane? Že tvoje oči spravia z noci deň. Zahambia hviezdy na oblohe, tak ako slnko lampu, keď zažiaria tak jasne, že zrazu v húšti vtáci oklamaní uprostred noci spustia koncert ranný. To je celé. Aký je ten vesmír hlboký. Tak ako moje city k tebe. Pozri, padá hviezda. Rýchlo si niečo želaj. Niečo také, čo by sa ti malo teraz splniť. Chcela by som, aby táto chvíľa trvala večne.